Odchádzam akurát z Jablonovského sedla na bajku touto asfaltkou do útrop Silickej planiny. Prvá moja zastávka je pri mieste, ktoré je označené ako 3 hroby. Po maďarsky som vyčítal, že 2 z nich sú neznámy vojak, ale bohužiaľ nerozumiem maďarčine, takže neviem ten text, ktorý je na tejto zvislej tabuli prečítať. Približne 1 km od asfaltovej cesty smere na Brzotinskú skalu. Pre prístup k jaskyni Veľká Žomboj musíte mať presnú GPS súradnicu alebo nejakú offline mapu, kde je presne naznačená. Inak je to taká z povrchu nenápadná jaskyňa, ale keď prídete úplne k okraju, je to takáto hlboká priepasť, ktorej dno nevidím, ani keď prídem relatívne blízko. Asi 150 metrov západne od Žomboje je o niečo menšia priepasť Malá Bikva, takisto však veľmi zradná, neísť až veľmi ku kraju, môže sa vám šmyknúť a letíte dole. Ďalších 250 metrov a došiel som k priepasti Malá Žomboj a toto miesto je veľmi pekne upravené, pretože správcovia Národného parku si boli veľmi dobre vedomí, jak nebezpečná je priepasť, ktorá je takto podo mnou. Je opäť veľmi hlboká a jej svahy sú veľmi strmé a tak dookola tejto priepaste urobili zábradlie, kvázi vyhliadku, ktorá robí návštevu tohto miesta bezpečnou. Hlavnú prestávku pri svojej cyklotrase po Silickej planine som si vybral na Brzotinskej skale, ktorá je jedna z takých tých krajších výhľadových skál, nádherným výhľadom na dedinu Brzotín, na sústavu brzotinských rybníkov a v pozadí okresné mesto Rožňava. Dievčenská skala, výhľadové miesto nad obcov, predpokladám Jovice. Tak, je to za mnou. Jediné, čo by som vynechal, je Dievčenská skala, ktorá bola navyše vyjazdená nejakými Tatrovkami. Fakt som to pretrpel, veľmi zle sa mi išlo. Tá Dievčenská skala za takúto zachádzku naozaj nestála. Ak sa vám moje videá vstupy páčia, dajte like, alebo nás navštívte na nejakom tábore, na nejakej akcii a vidíme sa pri ďalšom videu.